povedať. No teraz stojím na stopke, no tá spotreba vidíte sami je 4,8 až tých 5 kW, no znížila sa. Kurňa, to je pekný ľad. Bože. Neskutočný ľad akože na tej ceste. Čo som to chcel povedať? No, jednoducho tie spotreby sú v zime vyššie, ale samozrejme nie je to nič, čo by človeka odradilo od kúpy tohto auta. Jediná obrovská, fakt obrovská nevýhoda je najmä to, že oni tieto auta nemajú manuálny predohrev baterky. Na toto proste konštruktéri zrejme zabudli. Otázka, či je to len ako keby softwarový problém, alebo či je to hardwarový problém, to na toto zodpovedať ja osobne neviem. Akorát môžem si len myslieť, že ak by to naozaj bol softwarový problém, tak oni tam istotne to tlačítko nejaké na predohrev baterky dorobia. A keďže to trvalo rok, čo som to auto kúpil a nejaký taký update mi neprišiel, že by som si vedel zaktualizovať, alebo teda ten infotainment a mal by som tam to tlačítko na predohrev, že ak ubehol už rok odtedy a nič sa také nestalo, no znamená to asi len jedno, že poukazuje to, že je to problém hardwareu, že nevie komunikovať pri predohreve s infotainmentom. Čiže toto je taký kameň úrazu, lebo ja osobne by som napríklad uvítal predohrev batérie cez aplikáciu, že by som si napríklad vedel zapnúť predohrev pred návštevou nabíjacej stanice, kedy by som prišiel na tú nabíjaciu stanicu so zohriatou baterkou a napríklad pri DC nabíjaní by mi to auto nabíjalo plným výkonom. Čiže stalo sa mi neraz, že som došiel na nabíjačku, ktorá bola 50 kW. Toto auto podporuje viac ako 100 kW nabíjania a nabíjalo mi to len niečo z začiatku cez 10 kW, potom to prešlo na nejakých 20 a zrejme po nejakých 15 minútach som už mal ako keby výkon 45 kW, ale stále to nebolo 50, čiže ja sám si neviem predstaviť, ako by to nabíjalo rýchlo na 100 kW nabíjačke. Čiže toto je naozaj veľký kameň úrazu v tomto aute, že ten predohrev baterky tam fyzicky je, ale nedá sa nejakým spôsobom spustiť. A konec koncov, ako prebehol celý rok, tak ja to auto hodnotím na jednotku. Nedá sa povedať, že jednotku s hviezdičkou, ale na jednotku určite. Akože jazda, komfort, spotreba, je to fantastické, že nie je to nič zlé. Proste čakal som, že celoročná spotreba bude horšia, ale nie je tomu tak. Čiže to auto má naozaj tú spotrebu v rámci roka, môžeme si pozrieť. Dlhodobu mám pri 20 000 km 17,6 kWh. A to hovoríme o tom, že už jednu celú zimu som tým autom absolvoval. Teraz sme v polke druhej zimy a prešlo len jedno leto. Čiže ak by sme to zobrali tak, že prejde ďalšie leto a niekedy v decembri toho budúceho roka znova zhodnotím tú spotrebu, no tak uvidíme sami, čo to bude. 17,6 kW je podľa mňa úplne super. Mali sme týmto autom aj cestu do Chorvátska a tá cesta do Chorvátska bola pri spotrebe 16,8 kWh, čo je tam aj naspäť, čo je úplne fantastické. Čiže tu sa to pohybuje naozaj rádo v perfektných číslach, ale zase musím povedať, neupaľoval som po diaľnici nikdy viac ako 130. To zase ja taký nie som, že sú aj šoféri, ktorí proste si idú viacej, ale bohužiaľ je to ich problém. Ja osobne uprednostňujem určite jazdu v rámci predpisov a vlastne sú to aj také tie podmienky, ktoré bežne v prevádzke asi každý normálny šofér má, čiže netreba sa nejakým spôsobom naháňať. No a kto bude chcieť jazdiť rýchlejšie, tak proste tú spotrebu bude mať istotne vyššiu, ale nehovoriac o tom, že v bežnom aute pri
vyšších rýchlostiach tá spotreba tiež nie je tabuľková, je vyššia, rádovo vyššia. A pre porovnanie pri Škoda Octavii, ktorú som mal v minulosti pred týmto autom, tak som mal v zime spotrebu okolo 10 až 12 litrov benzínu na 100 km a takisto dojazd bol nejakých 460 km, niekedy aj 400, no proste jazdil som tým autom krátke trasy a tá spotreba tomu keby bola vyrovnaná, že na dlhých trasách som na Octavii vedel spraviť Chorvátsko hore dole za 5,8 litra na 100 km bez truhly. Mal som automat 7 rýchlostný TSI 1.5 motor 150 koňový, čiže to sú vlastne tie veci, ktoré ja hovorím, že to elektrické auto je ďaleko úspornejšie. Existuje na internete kalkulačka, ktorú dám do popisu tohto videa, kde jednoducho budete vidieť sami pri prepočte kWh, koľko to cirka vychádza na litre na 100 km. Čiže ja som rátal, že ak mám v zime nejakú spotrebu 35 kWh na krátkej trase, to znamená na nejakých 5-6 km, stále hovoríme o možno 3 litroch. Ďalším takým dosť dôležitým faktorom je aj samotná aerodynamika toho auta, kedy v zimnom období častokrát, ak ho máte vonku, na auto nasneží, trošku sa ten sneh nejakým spôsobom roztopí, primrzne, stane sa z toho nejaká ľadová krusta, tá ostane vlastne na kapote auta. Tak ak budete s takým namrznutým autom jazdiť akékoľvek trasy, no tak samozrejme aj to trošku pridá. Tá zlá aerodynamika pridá na vyššej spotrebe toho auta. Čiže je to v podstate všetko o tej zime. Že ak to auto budete využívať v nejakých extrémne zlých podmienkach, tak proste bohužiaľ tá spotreba bude aká bude. Takže nejaký ten sumár, že ak plánujete kúpu elektromobilu, určite sa toho nebojte. V dnešnej dobe je úplne jedno, že či bývate v bytovke alebo v dome. Jednoducho tá infraštruktúra tu je. Samozrejme je len výhodou, ak máte možnosť nabíjať doma. Je to určite len výhodou. Takže proste dá sa to. Jednoducho ja takisto som v bytovke, mám elektrické auto, ale mám tu možnosť, že mám dole pivnicu, natiaľ som si kábel od vlastne môjho rozvodu, ktorý mám v byte, čiže svoju elektriku mám v pivnici a samozrejme môžem mu použiť na nabíjanie auta, ale prevažne využívam stanice, jednoducho nabíjacie stanice. Takže ak máte nejakú kartičku Greenway alebo ZSE alebo čokoľvek, tak cez to viete proste za relatívne nízke poplatky to auto nabíjať. Ak si platíte nejaký paušál, tak samozrejme ten paušál stojí možno už niekde 10-12 eur mesačne a tým pádom vám dajú nejaký predplatený budget kWh a vy ešte aj po minúti toho budžetu máte ešte lacnejšiu tarifu za nabíjanie. Takže určite áno, nie je to žiadne obmedzenie. Právim, kto tvrdí, že zajde 1500 km na jeden záťah, OK, nech zajde. Akože ja osobne som nikdy na jeden záťah na žiadnom aute nedal viac ako 300 km. V podstate keď sme šli kdekoľvek aj 1500 km, tak stalo sa každých 300-400 km. Proste nejaká pauzička, oddych, kavička a tak ďalej. Takže majte sa pekne.